Nie, Dávidko, fuj, to je hnusný špak. Fuj, poď, fujky, tak. No čo to je? Áno? No áno. Ahoj. Ba. A sadni si na zem a vstaneme, dobre? Počkaj. Hopi ty. Nechceš? Ty kokšo, ty sa tak vieš držať. Sú tam detičky? Áno, detičky. Ahoj. Cookie. Bum. Tak, ideme ďalej. Havinko. Dávidko, Havinko, pozri. Havinko. Už by si mohol spadnúť, Dávidka, aby sme videli, jak krásne vieš stať. Počkaj. Tak, sme si pomohli. Ahoj. A teraz čo? Je. Áno. A krásne. Áno.